lebo ja jedine vrch tieňom. Daro. Daro sa išiel kochať. Janka Galovičová, Ivka Surovcová, dobré ráno. Tento týždeň cvičíme vlastným telom alebo váhou vlastného tela, možno aj vlastnej osobnosti, aby sme vás pripravili na letný čas. Janka, na čo sa zameriame dnes ráno? Dobré ráno, prajem všetkým. Dneska ráno sa zameriame na oblasť brúška a pásu. Ale cvičíme rukami teraz, či nie? Necvičíme rukami, to sa ti zdá. Áno. Práve, že tvoje postavenie má byť zhruba tak troška širšie ako na šírku bokov, kolena mierne pokrč. Moc. To je moc. Asi tak ako ja s Ivanou. Brúško stiahni, to je tvoje centrum, to musíme stále pod kontrolou. Ramena dole, celý čas a hlava v predĺžení chrbtice, celý čas. Pohľad smeruje dopredu. Toto sú také izolácie, ktoré pôsobia na oblasť pásu. Ak si to vyskúšate, tak to budete super cítiť. Ďalšia vec, úklony do strán. Samozrejme, že sa vám pri tom zapája aj oblasť brúška, hlavne šikme svaly brucha. Postoj stále dodržte správny. Ivana pokračuje v tom správnej technike a ja ukážem, čo sú vychytávky nesprávnej techniky, takže ma môžete troška zabrať. Ten pohyb by mal smerovať do strany a maximálna kontrola. Nedvíhame ramena a neukláňame hlavu. Je to na niečo dobré, lebo takto sa dá zohnúť k nákupným taškám. Ako toto je pre všetkých domáce gazdníky, nie? Práve ty to robíš zle, pretože sa zahneš dozadu a to je tá zlá aby technika. som na vás videl, no. Musíš byť stále pod kontrolou, musíš ísť stále paralelne s nohou. Ďalšia vec. Zo párkrát do jednej strany. Vyťahujeme sa diagonálne. Šikmo hore. Zmeníme. Na obidve strany to vždy opakujte rovnako. Ak to budete cvičiť každý deň... Tak čo? Dajme tomu, že tak 50 opakovaní na každú stranu pod maximálnou kontrolou správne technicky, tak spevnite vaša oblasť brúška, vaša oblasť pásu, ale o tom, ako môžeme pôsobiť na priamy brušný sval, šikme brušné svaly a ako schudnúť z brucha, to je väčšiná otázka. Je to problémová zóna, väčšine oslabená. Počúvaj, lebo stále stojíš... To si povieme ďalších vstupov. Stále stojíš rovno, podľa mňa trpnú mi nohy, takto, či nie? Vieš, ako môžeš robiť, čo chceš, ale... Nie? Nie, ty nestojíš ale rovno. Ja viem, Trpnú nohy ti nebudú. Ja som tak reperisticky nastavený, pretože máme tu jedného vzácneho hostia dnes ráno. Tak bruchu, áno. Dobre, slúbte mi, že budeme dnes spolu ležať. Budeme spolu ležať. Máme podložky síce, No, dobre. Budeme spolu ležať, budeme cvičiť ďalšie partie brucha. Dievčatá sú tu dnes pre vás a ja potom Janku odprevadím aj Ivku tam k nám do štúdia, pretože budete môcť telefonovať a pýtať sa na tie správne cviky. Dobre hovorím? Áno, presne. Tak poďte, tam je teplejšie. Ani problém. Prečo ja som tam nešiel, toto ne?